priatelia, práve sa nachádzame v Malackách, kde by som vám rád predstavil novú stavbu štvorizbového rodinného domu, tak sa spolu na to poďme pozrieť. Rodinný dom ponúka tichú lokalitu, výbornú dispozíciu a mnoho ďalšieho. Upravenú záhradu so záhradným domčekom a túto skvelú terasu, kde si s priateľmi môžete vychutnať kávu. Moje meno je Rastislav Nejedlík a teším sa na našu spoločnú obliadku. Broker Consulting. Financie. Reality. Spolu.